Dneska si ukážeme jedno ubytovanie, ktoré sa nachádza priamo pri terminále 21 a napriek tomu, že máme ubytovanie inde, tak sme zvolili toto ubytovanie čiste z toho dôvodu, že Suni sa zajtra pobeží Pattaya maratón a potrebuje tam byť okolo 4 ráno. Ja pôjdem až niekedy na 8 ráno sa tam pozrieť, lebo to niekedy tak nejak po tých 4 hodinách bude približne končiť. Možno pôjdem na 7 ešte uvidím. A každopádne, keď už sme si zobrali nejaké ubytovanie, tak sme pozerali niečo lacné, niečo v okolí terminálu 21. Medzi požiadavky sme nedali viac menej absolútne nič, akurát aby sme sa vedeli vyspať, hej. Čiže akože reálne žiadny bazén, žiadne fitko a ani žiadne nejaké vymoženosti. Išli sme teda čiste iba po cene na jednu noc ubytovanie blízko terminálu 21. Takže ukážeme vám, ako vyzerá Shade Residence. Ja som zvedavý, lebo som videl všelijaké recenzie. Každopádne ubytovanie sa nachádza na Soi 2, teda na ulici 2. A je to hneď na Pattaya Central Beach, čiže taká akože obľúbená lokalita medzi turistami, ktorí sem chodia práve do centrálu. A tak preto som si myslel, že by vás to mohlo zaujať. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Fakt som zvedavý. Tak to vyzerá tá budova zvonka. Vyzerá to tak, že výhľad bude smerom do vzdialenej uličky s ďalšími apartmánmi. Ideme sa teraz ubytovať, potom vám ukážem, ako vyzerajú tie jednotlivé miestnosti, respektíve tá naša. Nakoniec sa stala taká vec, že majú plno, takže nám dajú inú miestnosť v nejakom inom hoteli. Ideme viac smerom k pláži, vôbec neviem, do akého hotela ideme. Dostali sme izbu 323 a ideme teraz na tretie poschodie. Excited? Yeah, for running. Je to tu zaujímavo nadizajnované, vyzerá, cítim sa ako keby sme išli hrať Squid Game. It looks like Squid Game dormitory, you know? Okay, going inside. Natočím vám teda, čo sme dostali. Pôvodne sme nerátali byť v tomto hoteli. Tuto máme nejaký laundry bag s tým, že kôž, mini chladnička, môžeme si pripraviť nejaký nápoj, takisto máme zaplatené raňajky, tu je vešiak. A celé mi to pripomína ako hovorím Squid Game strašne. Tu je zrkadlo s tým, že tu máme umývadlo, toaleta, uteráky, sprchový kút. Hej. No a posteľ je tu veľká a čo sa mi úplne najviac páči, tak toto vám takto sa pokúsim ukázať, ako to len ide, lebo kebyže tu ste so mnou teraz v tejto izbe, tak atmosféra na tom videu určite nevykne, ale tieto okná sú úplne akože luxusné. Tuto máme televízor a vlastne mimo tej postele tu nič v tej miestnosti nie je. Jeden balkoník, klimatizácia, druhý balkoník tu. Môžeme si ukázať aj nejaký výhľad. No a tuto je, tuším, Fat Coco by mal byť jeden z takých tých nočných klubov tu, ak sa nemýlim, s bazénou a tak. Takže máme aj výhľad na more. Neviem, či tu je fitko, neviem, či tu je bazén. Tušne hovorili, že aj bazén tu máme, ale nebrali sme si plavky, lebo pôvodne sme mali byť v tom hoteli vedľa, hej. Takže z toho dôvodu. Som sa išla preparkovať momentálne auto z tej druhej budovy sem, je to peši od seba možno tak 5-6 minút. Nemám predstavu, čo to tu stojí na noc, lebo vedľa sme platili nejakých, tuším, $29 za tú noc, hej, a toto nám oni dali, lebo majú absolútne plne vybukovanú kapacitu toho ubytovania, takže nás presunuli sem ako free upgrade, asi majú nejakú dohodu medzi sebou, alebo neviem. Čiže v podstate tým, jak som hovoril na začiatku, že nemáme mať ani bazén, ani fitko, ani nič a že je to v podstate iba taká miestnosť, ktorú vám ukážem, tak to úplne neplatí. Neviem, či stihnem raňajky v tomto hoteli, lebo zajtra ráno pôjdem za Sunisou ohľadom toho Pattaya runu. Takže neviem, že či budem nahrávať tie raňajky alebo nie. Možno tam pôjdem na začiatok na chvíľku iba sa pozrieť a niečo malo zjesť. Počkám, keď dojde Sunisa, asi sa budeme pozrieť, že či tu je fakt bazén, alebo či tu je fitko, alebo ako to tu vyzerá aj v tých spoločných priestoroch. Išli sme sa nakoniec pozrieť aj na strechu. Tu sú pripravené nejaké stoly, neviem, či to je na nejakú pravdepodobne udalosť, ale dobre vedieť, že to tu majú. Ale nie som si úplne istý, či to je na raňajky. A pravdepodobne to teda bazén nejako nie je.
Ale aspoň tu máme takto výhľad. Ešte pozrieť. Hej, toto je ten bar s nočným podnikom, čo som spomínal, som ho videl na nejakých videách. Tuto máme Pattaya Central Beach, hej, tu môžete vidieť aj vzadu, keď si to priblížime. V podstate, tuším, Hilton je ten hotel, ktorý je Central Pattaya. S tým, že v podstate toto je akurát takáto teraska, no. Niekto spí, tak ho nebudem vyrušovať, pozerá na mobile. Som si povedal, že aspoň teda vám natočím teda ten výhľad. Možno to zoberiem. Správal som sa potom ešte so Sunisou a vlastne zle som to pochopil. Ten bazén má byť v budove vedľa a oni majú nejakú sieť hotelov, ktorí sú akože medzi sebou v pohode. Čiže teoreticky, kebyže ukážeme, že sme ubytovaní v tomto hoteli, tak by nás mali pustiť do ich bazénu. Ale nejako, nie sme tu dlho, asi skúšať to nejako nebudeme. Som sa pýtala dole, že či tie raňajky sú tam na vrchu alebo kde a povedali nám, že sú to v podstate reštaurácie, ktorá je hneď vedľa hotela. Ideme smerom k pláži a tuto je nejaká reštaurácia, čiže pravdepodobne, hej, vyzerá to podľa toho dizajnu, že to je tá istá spoločnosť, čiže tie raňajky budú potom tuto, hej. Hej. Sleep with me, free breakfast. Nice. I like it. To je meno toho hotela, v ktorom momentálne sme sa tak nejak náhodou ocitli skrz free upgrade. A ako som spomenul, sme priamo na tej pláži. Hej. I want to go back to check this way. Okay. Because I want to know how far is it and to be managed for tomorrow morning. Okay. นักวิ่งทุกท่านนะครับตอนนี้นี่แหละใกล้นะครับตอนนี้นี่คือความสนุกที่จะเกิดขึ้นนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยบล็อก2อีก2นาที Look at that! เตรียมตัว2นาทีเอาป้าย2นาทีขึ้นมา Troška vás uvediem do deja, kým dojdu ďalší. Je tu momentálne Pattaya Marathon a ja čakám, že Senior Sunisu mala začínať ako jedna z posledných v tom poslednom bloku. Takže ešte asi sa blíži v tej druhej várke. Dúfam, že som to stihol, lebo vyzerá, že ten livestream bol s oneskorením a tým pádom som sa sem dostal už v tej situácii, keď ľudia začali bežať. Okay. See you back. Misia splnená, Sunisu som si natočil, idem si skočiť do 7-Eleven, dúfam, že bude otvorené, malo by byť 24/7 a potom natočím niečo ďalej. Ešte raz dobré ránko, ja natáčam 2 videoblogy, lebo v podstate prebieha Pattaya Marathon, kde natáčam Sunisu ako behá a vstával som o 4 ráno, momentálne mám 6:30, utekam dole na raňajky, lebo nakoniec pôjdem, ale pôjdem sám.
kým Swin sa dobeží a potom ju pôjdem navštíviť. Neviem, ktorý blok pôjde prvý, že či z toho maratónu. Asi prvý pôjde ten z tohto ubytovania, tak aby ste vedeli, že v podstate tie dva videoblogy boli natáčané ako keby súmerne v ten istý víkend. Čiže prešiel som v podstate akurát z toho ubytovania sem, overili si číslo izby a teraz si môžeme pozrieť, čo tu všetko majú. To je nejaký bar a tu budú rôzne jedlá. Tu máme rýžu, zeleninu, nudle so sojovkou, tu sú nejaké zemiaky, čo ukázať. Takže raňajky tu vyzerajú fakt akože super. Dokonca aj kuracie mäso, akože fakt ma potešili, zaujímavé. Vajíčka. Je tu veľký výber, ja už som dlho nebol v nejakom ubytovaní s raňajkami a väčšinou teda ako v Ázii, pokiaľ si dáte nejaké raňajky, tak je to také ako v celku oskromnejšie, ale toto vyzerá v celku super. Čiže idem si niečo zobrať, dokonca tu majú ešte aj ovocie pripravené. Myslím, šaláty. Hej, pokiaľ by ste to hľadali náhodou na pláži, tak sa to volá Red Steps restaurant a pravdepodobne, keď tak pozerám na ten nápis, za 250 bátov sa môžete dojsť normálne na raňajky. A na raňajky som si zvolil teda niečo na styl fried chicken with rice. Hej, máme tu viacej kuracieho mäsa s rýžou, s tým, že som si zobral 2 vajíčka a samozrejme musím ochutnať zemiaky. S tým, že stále v pozadí tu bežia maratónci. Raňajky tam majú fakt úžasné a normálne uvažujem, že kebyže som v okolí, tak si ich aj zaplatím ráno a normálne som dovedel, lebo fakt veľký výber a chutné.